Pred 52 rokmi na Popradskom námestí dňa 21. augusta 1968 o 13. hodine vojaci sovietskych vojsk z dvoch tankov spustili streľbu do protestujúcich občanov. Usmrtený bol pritom mladý, iba 19-ročný Jozef Bonk, rodák z Hôrky. Práve pri jeho pamätníku s jeho menom sa rok čo rok konajú pietné spomienky na okupáciu Československa a jej obete. Minulý týždeň v piatok tomu nebolo inak. Ať mír dám zústava. Na Popradskom námestí bolo okupačnými vojskami ťažko zranených 6 a ľahko zranených 8 osôb. Medzi nimi aj deti vo veku od 11 rokov. V noci z 20. na 21. augusta 1968 prepadli a obsadili Československo vlastní spojenci vojska Varšavskej zmluvy. Pri streľbe do protestujúcich na druhý deň padol za obeť iba 19-ročný Jozef Bonk. Prešlo 52 rokov a spomienky najbližších sú stále rovnako bolestivé. Tie spomienky sú tak, jak ten prvý deň, keď sme dostali tú strašnú správu, a išli sme s mamkou presvedčiť sa, či je to pravda, pretože brat nebol tu. Bol na týždňovej robote. Ale ako ťažko sme sa dostali do Popradu a potom z Popradu do Spišskej Soboty, kým sme sa nepresvedčili, že je to pravda. Ale ten pohľad bol hrozný. Srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak nás. Bol na nosítkach položený v Spišskej Sobote na zemi, roztrhnuté mal len večko a tak sme videli len trošku leukoplasty nalepeno a bohužiaľ tam bola pečeň zasiahnutá a vykrvácal. Pani Anna Malá na svojho brata stále s láskou a úctou spomína. Bol najstarší už v rodine, pretože my sme starší už boli preč. A ten pomáhal rodičom, pretože nebol plyn, nebola voda, tak pomáhal, jak mohol, doniesol uhlie, drevo, jak prišiel, či zo školy, či z roboty, že sa staral o nich a športovec. Samozrejme hral hokej, futbal. Takže bol plný života. Príbuzný Jozefa Bonka si vážia každoročnú iniciatívu organizátorov zo Svetového združenia bývalých politických väzňov. Pamätník na Popradskom námestí stojí od roku 2002 a v piatok sa k nemu prišiel pokloniť okrem príbuzných a tradičných čestných hostí aj minister obrany Slovenskej republiky Jaroslav Naď. My sme radi, že už 18 rokov, že to tu je a že vlastne sme nevynechali, ani jeden rok sme nevynechali. Čiže pokračujeme v tejto tradícii, ktorá začala veľmi skromne v Poprade. Táto tabuľka bola, kedy tu nebola. Pôvodný pamätník rozbili, vyhodili do smetného koša, no a chceli sme to nejak, aby to vyzeralo dôstojne na Poprad. No a vlastne urobili sme, aj sme nevedeli, ako taký centrálny pamätník so štatistikou obetí, ktorý doposiaľ žiaľ jediný na Slovensku. Hej. Podľa môjho názoru je veľmi dôležité si vždy pripomínať históriu a nezabúdať. Tak ako aj minister obrany spomenul to, že ochrana slobody je neustály boj. 21. august by sa na Slovensku mal stať už čoskoro oficiálnym pamätným dňom. Pripomínať ho bude nie len popradský pamätník, ale ponovom aj centrálny v Košiciach.